Dobrý deň. Radi by sme s vami zdieľali momenty, ktoré sme zažili počas projektu Mosty priateľstva Rastieme spolu. Tento projekt realizovala Spoločnosť na pomoc osobám s autizmom Banská Bystrica v spolupráci so Svetovou zdravotníckou organizáciou, Medzinárodnou organizáciou pre migráciu a za podpory Európskej únie. Od 15. februára do 15. júna sme sa snažili spojiť ľudí a priniesť zmenu. Náš projekt má jeden hlavný cieľ – podporovať inklúziu, zlepšovať život a napomáhať rozvoju detí, mládeže a dospelým so znevýhodnením, ktorí boli zasiahnutí presídlením z Ukrajiny. Veríme, že každý si zaslúži priateľstvo, porozumenie a príležitosti rásť, bez ohľadu na to, odkiaľ pochádza. A budeme si hádzať loptu, aby sme sa lepšie spoznali, tak keď dostaneš loptu, povieš svoje meno a budeme sa učiť svoje meno. Ja som Maša. V rámci projektu sme realizovali pestrú škálu aktivít, ktoré boli navrhnuté tak, aby budovali mosty a nie múry. V rámci programu Zručnosti pre život sme mladým dospelým pomáhali rozvíjať praktické a tvorivé schopnosti, ale aj emocionálnu inteligenciu a sociálnu interakciu. Vznikali tu nielen krásne diela, ale aj silné priateľstvá a chutné jedlá. Organizovali sme aj komunitné výlety a podujatia, ktoré umožnili deťom a ich rodinám, slovenským aj ukrajinským, spoločne objavovať krásy Slovenska a neformálne sa učiť slovenčinu a spoznávať naše zvyky. Vieme, že pre rodičov detí so špeciálnymi potrebami je presídlenie obzvlášť náročné, preto sme im poskytovali komplexnú podporu. Uskutočnili sme poradenské sedenia s klinickým psychológom zamerané na emocionálnu pohodu a podporu rozvoja. Rodičia získali individuálne poradenstvo, vďaka ktorému sa naučili, ako sa orientovať v slovenskom zdravotníckom a sociálnom systéme. Napríklad, ako získať status osoby so zdravotným postihnutím a prístup k špecializovanej starostlivosti. Založili sme podpornú skupinu pre rodičov, ktorá sa stala bezpečným priestorom na zdieľanie skúseností, víziev a praktických rád. Slovenskí a ukrajinskí rodičia si tu navzájom dodávali silu a pocit spolupatričnosti. Svoje komunikačné zručnosti mohli zdokonalovať na hodinách slovenského jazyka, ktoré sme pre nich pripravovali. Teraz pomáha dobrosrdečný, priateľský. Jedným z najväčších a najpamätnejších zážitkov bol trojdňový výlet do Čerchovej, ktorý spojil až 52 účastníkov. Celé rodiny, deti a aj našich dobrovoľníkov. Bol to čas plný empatie, spolupráce, vytvárania medzikultúrnej komunity, kde sa rodili hlboké priateľstvá a zmysluplné vzťahy. Náš projekt aktívne zapájal aj širšiu komunitu do ďalších nezabudnuteľných podujatí. Spoločne sme sa pustili do čistenia komunitnej záhrady, ktorá je pre nás symbolom rastu a spolupatričnosti. Zúčastnili sme sa aj výletu vláčikom, kde si spoločné chvíle užívalo 42 ľudí. Počas tohto obdobia bolo do rôznych aktivít, ako je poradenstvo, sociálna integrácia, hodiny slovenského jazyka a rozvojové sedenia priamo zapojených 146 jednotlivcov, z toho 38 dobrovoľníkov a 59 znevýhodnených osôb a ich 49 príbuzných. Úspešne sme pre nich zorganizovali až 70 podujatí, vrátane poradenských stretnutí, sociálnych klubov a komunitných výletov. Projekt výrazne posilnil sociálne väzby, zlepšil prístup k zdravotnej starostlivosti a službám a podporil celkovú duševnú pohodu jednotlivcov so znevýhodnením a ich rodín zasiahnutých presídlením z Ukrajiny. Poskytli sme potrebné príležitosti na socializáciu a integráciu. Samozrejme, čelili sme aj výzvam, ako napríklad neuznávanie ukrajinských dokumentov o invalidite alebo potreba rozsiahlejšej podpory pre rodičov.
Ale každá výzva je pre nás príležitosťou rásť. V budúcnosti sa chceme zamerať na rozšírenie programov pre rodičov, zvýšenie frekvencie sedení a posilnenie spolupráce s miestnymi inštitúciami, aby sme zabezpečili udržateľné výsledky a ešte väčšiu istotu a samostatnosť našich účastníkov. Ďakujeme všetkým dobrovoľníkom, psychologičke, špeciálnej pedagogičke, zdravotníčke, lektorom, koordinátorom a ďalším, ktorí sa podielali na realizácii aktivít poradenstva, navigácii a podpore v oblasti zdravotnej starostlivosti, pomoci pri jazykovom vzdelávaní, vytváraní kultúrnej inklúzie a možností socializácie, rehabilitácie a rozvoja našich nových členov z Ukrajiny. Spoločne sa nám podarilo vytvoriť bezpečný priestor plný prijatia a posilniť našu komunitu. Ďakujeme vám za podporu a že ste súčasťou tohto projektu.